Podpredsednička strany Hlas SD Zuzana Dolinková zasadila tvrdú ranu vláde po tom, čo sú zdravotníctve stále katastrofické nedostatky. Zuzana Dolinková napísala Ďalší stratený týždeň. Ďalší krok v ústretí zlyhaniu. Celý slovenský zdravotný systém stále čaká. Čaká na to, čo nastane skôr. Odchod ministra Lengvarského alebo kolaps zdravotnej starostlivosti a v každom prípade obrovské zlyhanie. Nevyužitie peňazí z plánu obnovy. Počas tohto týždňa sa už zmobilizovala aj lekárska fakulta a akademická obec. Urgentne potrebujeme finálne rozhodnutie. Ako to teda bude s výstavbou rekonštrukciou nemocnic na Slovensku, Presne to žiadame a k tomu dlhodobo a opakovane vyzývame ministra zdravotníctva aj my, v Hlas sociálna demokracia. Všetci príčetní ľudia totiž vidia, že šanca na výstavbu novej nemocnice z plánu obnovy je takmer nulová. Bravíme rok, že Slovensko si nielenže zaslúži, ale hlavne potrebuje modernú koncovú štátnu univerzitnú nemocnicu v Bratislave. Nekonaním, nerozhodnosťou, neschopnosťou a dôsledkami politickej úplatnosti premrhávame budúcnosť výučby nových slovenských lekárov, premrhávame budúcnosť slovenského zdravotníctva a garanciu kvalitnej a dostupnej zdravotnej starostlivosti pre pacientov. Zlyháva systém, zlyháva minister zdravotníctva, zlyháva vláda. Na čo nám je taká vláda? Na čo nám je vláda, pre ktorú nie je zdravotníctvo a školstvo prioritou?